Jo, zdravím všetkých u nového videa. V dnešnom videu si povieme, prečo nenávidím Nexus, ako ste mohli z názvu vyčítať, prečo už tam nikdy nebudem RPiť, prečo je to v podstate za mňa už strašný server. Dopredu vám hovorím, že ten názor, čo tu budeme rozprávať, určite verím v to, že nie všetci ho budú chcieť prijať. Takže keď tak napíšte mi do komentáru, z akého dôvodu so mnou súhlasíte alebo práve nesúhlasíte. Idem rovno na to. Celé to v podstate začalo tým, že sa mal meniť majiteľ, lebo náš doterajší majiteľ Zodix sa rozhodol, že už nechce byť ale majiteľ a mohol to prenechať buď spolumajiteľovi alebo zástupcovi spolumajiteľa. A to bol, že spolumajiteľ bol Matisek a zástupca spolumajiteľa bol Jara. Tu vám hodím screenshot hneď prvý o voľbách, v podstate čo nám hodili. A stalo sa v podstate to, že sme si všetci zvolili Jaru. Hej, jednoduchý dôvod na to je to, že v podstate Jara vyhral so 78%, ako môžete vidieť. Jednoduchý dôvod na to je to, že s Jarom ja som v podstate vtedy nemal žiadny problém. Nehovorím, že som sa s ním nejako extra bavil, ale proste som s ním mal problém, hej. Ale Matiska, proste ja by som tam dal hocikoho, ale nie Matiska. Lebo z toho dôvodu, že Matisek je v podstate, aby sme sa v podstate zobrazili v tom, že čo sa stalo, tak Matisek je majiteľ tej tmavo-zelenej mafie, proti ktorej sme bojovali. Ja som sa konkrétne s Matiskom prvýkrát spoznal tak, že som s ním mal niečo riešiť. Mne Zodix povedal, že to mám riešiť so spolumajiteľom, a to bol práve Matisek. Tak som mu napísal a malo to byť tak, že on by urobil tú prácu a ja by som mu za to poslal peniaze akože v EHčku, hej. A on spravil tak štvrtinu z tej práce, hej, ani to nedokončil a už za mnou chodil, že a pošli mi peniaze, a pošli mi peniaze, a pošli mi peniaze, a pošli mi peniaze, hej, akože ja to poviem takto. Ja, pár fanúšikov, ktorí ma poznajú a ktorí ma v podstate stretli, vedia, že ja som pár ľuďom aj posielal peniaze, hej, proste. Keď mi nejaký typek povedal, že je môj fanúšik, tak som proste sa rozhodol a dobre, pošlem ti peniaze, hej. Mne to problém nerobí. Lebo v podstate mám svojich fanúšikov rád a ich podporujem a takýmto spôsobom v podstate môžem podporiť vedani. Ale vadí mi, keď za mnou niekto chodí a také, že pošli mi prosím ťa peniaze, ty si bohatý, tak mi pošli peniaze, akože sorry. Je to iba moja dobrá milosť, že niekomu posielam peniaze, ale keď odo mňa žebreš, tak to akože nie. Hej, a toto mi v podstate vadilo na Matiskovi, to bola hneď prvá vec. Jak som sa s ním spoznal, takže už hneď od začiatku som vedel, že to asi nebude úplne v pohode týpek. Potom som v podstate, ako som hovoril, tak on je v podstate veliteľ tej tmavo-zelenej mafie a tam sa stalo niekoľko situácií, ktoré som ani nedával do videí, lebo chcel som, aby sme ten server akože Nexus mali lepší a to. Takže vo videách boli iba časti, kde sa to vážne RPilo akože dobre. Nič z toho nebolo nahraté, hej, všetko bolo RPenie v podstate, ale boli aj situácie, ktoré som si proste povedal, že nedám do videa, lebo sa tam porušilo niekoľko pravidel, akože nebol by z toho tak RP zážitok, hej. A to sú v podstate veci, že my sme napríklad ako policajti s tou mafiou mali nejaký problém, hej, a muselo sme to riešiť, tým pádom buď nám unikali, alebo neviem čo sa riešilo, hej. Tu vám hodím rovno screenshot o tom, jak raz sa stalo to, že ovládli policajnú stanicu, hej, čo je v podstate RPčkovo nemožné. Nikde som nevidel v žiadnom RPčku, že by mafia ovládla policajnú stanicu, hej, ale oni sa rozhodli, že to urobia, nie? A neboli za to potrestaní, lebo ich veliteľ je spolumajiteľ, nie? Do piče. A potom sa stala aj situácia, že keď sme ich naháňali, tak niekoľkokrát sa stalo, že čo ja viem, náš policajt, alebo náš celý policajný zbor, čo sme ich naháňali, alebo teda ľudia, čo ich naháňali od polície, tak jeden urobil niečo zle, hej, niečo proste urobil FLRP nejakým spôsobom, alebo teda ŽP, hej, chápeme sa. Ale mafia urobila tých vecí, čo ja viem, 6 alebo 8, alebo proste chápeme sa. On, ten policajt, za tú jednu vec bol potrestaný, ale mafia absolútne. Dosť veľa často sa robilo to, že keď sa stala takáto situácia, tak bolo úplne celé skip, že sa to úplne celé preskočilo, alebo bolo ešte to, že sa to nepreskočilo, ale bol za to potrestaný iba ten policajt a tá mafia, keď už bola potrestaná, tak tiež iba minimálne, hej. Čiže akože toto bol dôvod, prečo sme nenávideli Matiska, lebo my sme to v podstate so Zodixom sme to neriešili vôbec a tým pádom jediný, kto tam mal najväčšie slovo, bol Matisek a tým jasne, že nadržiaval tej mafii. Jo, takže to nám všetkým policajtom vadilo. Kebyže sa teraz opýtate nejakého policajta, čo tam aktívne RPil, tak my všetci sme nenávideli Matiska, hej? A keď sme zistili, že buď to má byť majiteľ, alebo si vezmeme Jaru, tak jasné, že si vyberieme Jaru, ktorý je taký v pohode, akože nemáme nič proti nemu zlé, nie? Potom v podstate dialo sa to, že na to, že má byť Matisek majiteľ, bol proti tomu aj A-team, dosť veľa ľudí z A-teamu a riešilo sa to tak, že sa v podstate hádali, predtým než sa poslalo toto hlasovanie, tak začnem rovno screenshotmi a to ide v podstate o to, že jo, tu máme hneď prvých ľudí, Matisek bol vtedy spolumajiteľ, Zodix bol majiteľ a jo, dostávame sa k Didivťakovi a Lacovi, ktorom chcem niečo povedať. Laco
v podstate tiež bol proti Matiskovi, hovoril na Matiska, tam budete mať milión screenshotov, hej, ja to nebudem všetko čítať, ale budete tam vidieť niekoľko screenshotov o tom, jak Laco nenávidel Matiska, on bol jeden z tých najväčších, ktorí nenávideli Matiska a viete, čo sa stalo teraz? Lebo všetci admini, ktorí mali niečo proti Matiskovi, odišli, k tomu sa tiež ešte dostaneme, ale Laco jediný tam ostal. A ten Laco, podľa mojich informácií, má teraz admina. Neviem, či má väčšiu nejakú rolu admina, ale proste je v A-týme, hej. Jak môže byť týpek, ktorý nadával na budúceho majiteľa, môže byť v A-týme? Ja tomu nechápem. Hej, a on v podstate, Laco zadadil nás, lebo my sme boli proti Matiskovi, takže zadadil nás. On v podstate nadával s nami proti Matiskovi, takže bol proti Matiskovi a potom sa obrátil, že ide k Matiskovi. Nechápame, jak ho Matisek prijal, asi kvôli tomu, že mu väčšina adminov odišla, tak musel zobrať už aj Laca, ktorý na neho nadával, lebo tam ostal. Alebo neviem, hej, to je proste wow. A Drifťák je tam tiež teraz admin, tiež neviem, akú rolu má admina, ale Drifťák za dobu, čo som tam ja bol, tak dostal 5 varnov za nejaké nerpenie a 3 varny z toho boli odo mňa, alebo teda nie akože odo mňa, ale ja som dal A-týmu dôkazy vedeniu vyššiemu, než on bol, som dal dôkazy o tom, čo porušil Drifťák. On z 5 varnov 3 dostal odo mňa a ja neviem si teraz predstaviť, koľko on musel veci porušovať, keď 3 varny mal odo mňa, pretože som bol jediný, kto mal klip. Tam bolo 40 ľudí na serveri a iba ja sám som mu dal z toho 3 varny, si predstavte 3x40. To je, on by mal 120 varnov akože takýmto výpočtom, alebo niečo, on v podstate toľko pravidel musel porušiť, ja nechápem, jak ono môže byť v A-týme, hej, ale to je ďalší taký typek. Doslova ešte vám hodím screenshot bonusový, že mi Drifťák nedávno písal, že kebyže to vybaví na Nexuse, či ma nevráti. A ja som mu povedal, že absolútne nie, to radšej nebudem v živote erpiť, než aby som šiel na Nexus znova. Lebo tá komunita, čo tam je v A-týme, tak to je niečo strašné. Jo, v podstate ideme ďalej. Tu sa v podstate Matisek potom omlouval za veci, čo urobil. Povedal, že sa zmení, nezmenil sa, podľa mojich informácií v podstate. Jednoducho, aby ste pochopili, čo sa stalo, tak sa tam v podstate pohádali. Väčšina A-týmu odišla a keď väčšina A-týmu odišla, tak tá úroveň RPčka v hre sa samozrejme znížila, nie? Keď ti odíde 5 adminov. Tým pádom, podľa mojich informácií, to RPčko je na zaujímavej úrovni teraz, lebo ja som tam bol raz 20 minút po tom, čo som odišiel, som tam bol 20 minút, hej, iba testnúť, že ak to je. Teda aká freshery za 20 minút, hej, takže to asi nebude úplne v pohode. A podľa mňa, počul som veľa mojich kamarátov, ktorí, teda bývalých adminov, ktorí sa v podstate naštvali na Nexus, takže tam išli a začali tam ktopiť, že asi 10 ľudí vyktopili len tak, lebo boli v podstate naštvaní na Nexus a nikto to neriešil, hej? V podstate nemali ban ani nič, čož... Sorry, ale keď máš takúto úroveň RPčka, tak neviem, či tam chceš úplne RPiť. Tu v podstate Matisek hovoril, no to, že sa ospravedlňuje, že sa zmení a že máka na sebe a toto, ale to sú všetko blbosti, akože nezmenil sa odtedy, stále je rovnaký. Tu v podstate Drifťák bol od začiatku s Matiskom, hej, stále s Matiskom, takže jo, ale on proste nevie RPiť. To je proste typek, ktorý nevie RPiť, takže... Nechcel by som ho mať v A-týme, neviem, či vôbec na serveri, nie, to ešte v A-týme. Jo, a v podstate teraz dám taký detail malý, a to ide o to, že Matisek, za to, že má 17, hej, pamätajte si to, Matisek má 17, tak za to, že my všetci, čo majú menej rokov ako on, čo máme buď 14, ja mám napríklad konkrétne 13, hej, za chvíľu 14 v januári, ale proste sme mladší než on, tak pre neho všetci, ktorí sú proti nemu a sú mladší ako on, sú deti a niekoľkokrát tam povedal, že sa neposadám z nejakých detí alebo niečo. Ale počujte, on chcel dať Matisek pravidlo, keď bol spolumajiteľ, že do A-týmu sa dostanú ľudia, ktorí majú minimálne 13. Ja si robím predel z toho, že majiteľ, ktorý bol Zodix a on má 12. Takže to pravidlo, čo vymýšľal Matisek, išlo značne proti Zodixovi, to, čo vymyslel spolumajiteľ, išlo proti majiteľovi. A ja neviem, či o tom Zodix vôbec vedel, že to chcel dať. Ale kámo, sorry, ale aby som vymyslel pravidlo, ktoré ide proti majiteľovi, tak to musíš byť iný debil. Hej, a keď Matisek za to, že niekto niečo proti nemu má a je mladší, tak hovorí, že sme deti, tým pádom aj Zodix je pre neho akože decko. Akože dobre, Zodix za neho nehovoril nič zle, ale matematicky je aj tým pádom Zodix decko, alebo ako? Dobre, ideme na ďalší.
Tu sa v podstate, jo, tu vám hodím screenshoty, jak sa Drifter hľadal s Knedlíkom. Knedlík bol tiež vlastne admin. Jo, tu sa dostávame k tomuto. V podstate, jak sa zistilo, že má byť Matýsek majiteľ, tak veľa ľudí za týmu, asi 10 tuším, 10 lívli po nejakom čase, hej, ale proste hlavní protagonisti toho, čo boli hlavne proti Matýskovi, bol Xero a Kafe, hej, čo ja som to... Ešte Laco, ale Laco ostal tam, takže on... Neviem, čo na to povedať, akože Laco je kokot proste, áno. A Xero a Kafe v podstate boli jasne proti Matýskovi. Potom jo, za 24 hodín mu odíde niekoľko adminov Matýskovi a Matýsek, dobre, v pohode, nie? Alebo niečo proste. Kámo, sorry, odíde ti niekoľko ľudí z A-teamu a Xero bol dokonca supervízor. Keď ti z tak populárneho servera ako Nexus odíde supervízor a má na to dôvod, čo väčšina adminov, ktorí chcú odísť, tak asi niečo nebude v pohode, podľa mňa. Hej, to je proste jasné, niečo nebude v pohode. Jo, Matýskovi to bolo celkovo jedno. No, nebolo mu to jedno, ale tváril sa v čete, aký je strašne veľký frajer. A prečo mu to nie je jedno, to vám potom poviem, hej. Ale proste strašný frajer to bol, že je mu to jedno, že všetci odídu, že on to nakopne, lebo bude budúci majiteľ, on vie, ako to všetko robiť a takéto sračky, akože sorry, ale jo. Tuto vám hodím viac screenshotov vedľa seba, tu v podstate Laco nadáva na Matýska, hej, celý čas. Laco je tam teda stále majiteľ, hej. Laco není majiteľ, ale Laco je tam admin, hej. Ale proste, keď takto nadávaš na budúceho majiteľa, tak ja by som si takého typka vôbec nenechal na serveri, kebyže na mňa niekto takto nadáva, hej. Akože kebyže som v Matýskovej koži, ale dobre. Jo, tuto vám to hodím všetko vedľa seba. Jo, toho je tam celkom dosť. Ale jo, to. Jo, tuto ešte iba k tomuto. Stalo sa to v podstate tak, že aby sme si to zrekapitulovali, prvá vec sa stalo to, že A-team to začal riešiť, že Matýsek má byť majiteľ. My sme o tom ešte nevedeli, hej, ale A-team už o tom vedel. Oni začali byť proti nemu, potom nám dali hlasovanie, v ktorom jasne vyhral Jára. Potom v podstate napísali verejne jednu správu, ktorú vám tu ukážem. Viacero adminov tam budú aj podpísaní, hej. Tá bude na tie screenshoty, hej, to vám potom ukážem. Takže tú správu poslali. Potom my sme to začali riešiť v čete a tu máte ďalší screenshot o tom, že ak sme to začali riešiť, tak my sme to tam riešili. Hej, a Matýsek za to, že my máme názor proti nemu, za to, že ho nemáme radi, tak on sa rozhodol ako úplne inteligentný človek nám začať mazať správy. Najprv prvé využitie robota bolo tuším 10 správ, potom 20, potom 50 a dokopy to bolo cez 500 správ. Hej, on tam za 10 minút vymazal cez 500 správ iba o tom, jak v podstate riešime to, že Matýsek v podstate, prečo by nemal byť majiteľ, ne? Lebo jak tam oni poslali tú správu, tak ja som sa o tom dozvedel, jak poslali tú veľkú správu, tak ja som sa o tom dozvedel, prečítal som to a súhlasil som s nimi, lebo ja som bol tiež proti Matýskovi, lebo som ho nemal rád. Nepoznám niekoho, kto by ho mal rád. Celé pídičko ho nemalo rado, nikto v podstate, hej. A čo v podstate viem, tak teraz tuším Matýsek je majiteľ, hej, Matýsek je majiteľ a počul som o tom, že si tam dal vysokú rolu ako policajt, lebo je majiteľ, hej, neprešiel ani žiadnym náborom, aspoň Zodix, keď išiel do urny, tak si dobil aspoň nejaký nábor, aby sa tam mohol dostať, ale Matýsek nie. Matýsek si iba povedal, že si to dá. A čo som počul od ľudí, alebo od tých policajtov, čo tam ešte RPia, lebo neexistuje zatiaľ lepší server, lebo v podstate, jo, je tam Matýsek majiteľ a niektorí sa tam rozhodli tam ostať, ale no, dobre, k tomu sa ešte dostaneme, ale proste, že vraj on si dal vysokú rolu a on to absolútne nevie robiť toho policajta. Takže ja by som si normálne urobil meme video o tom, jak Matýsek nevie robiť policajta, lebo to musí byť taká predel na to kúkať, akože jak on musí byť sprostý. Ale nie, ja tam proste nechcel som tam ostať, lebo proste Matýsek je debil, hej. No, jak nám tam vymazali tých 500 správ, tak potom jo, tu je ďalšie ospravedlnenie nejaké od Matýska. Potom tu sú ďalšie hádky. Hej, to všetko si to čítajte, ak chcete. Ja to teraz čítať nebudem, lebo by toto video malo pol hodinu a to nechcem. Jo, tu sa dostávame k terke. Toto je asi najlepšia časť z videa, hej. Ja si odtedy robím z Matýska takú prdel, lebo on je také decko, že to až bolí. A pritom má 17, hej, typek je o 4 roky starší, alebo o 3 aj niečo. A kámo,
Dobre, Matýsek má 17, ako sme si povedali. Tuto pani Terka má 14, hej, tá je v podstate o rok staršia než ja, alebo o pár mesiacov. A stalo sa to, že Matýsek volal s Terkou, neviem, kto zavolal komu, hej, to neviem, ale proste spolu volali, hej, to teda nie je podstatné, ale volali spolu. A stalo sa tam to, že Matýsek, podľa jej slov, ja vám tu hodím screenshot aj o tom, že podľa jej slov sa tam Matýsek skoro rozplakal, že mal Xera celkom rád, toho supervizora, hej, a že je mu ľúto, že sa to takto stalo, že tam v podstate začali ľudia odchádzať a toto nie. Jo, tuto vám to rovno hodím. Jo, v podstate ten prvý screenshot, potom ďalší je tu to, jak Zodix hovoril, tu vám to aj zvýrazním. Odešlo za 2 dny 10 a z toho 5 aktívnych, inak Nexus nikdy neumře, akože adminov. Kámo, dobre. Zodix, toto je presne iba pre teba veta, alebo aj viac viet. To, že za 2 dní ti odíde 10 adminov a 5 z toho aktívnych, neznamená, že ten Nexus v podstate spadne. Máš pravdu? Nestane sa to, že Nexus by spadol, hej? Ten Nexus stále žije, on by neumrel. To hovorí správne, on neumre ten Nexus, keď tam odíde pár adminov. Alebo pár teda, 10, hej? Ale znamená to, keď ti za 2 dni odíde 10 adminov, tak si urobil asi nesprávne rozhodnutie a niečo si asi posral. Lebo on ten server neumre, ale jedna vec je to, že tam klesne úroveň RPčka, hej, takže tam bude viac ľudí, ktorí nevedia RPiť. To je jedna vec. A druhá vec je to, že v podstate niečo sa stalo zle, keď ti za 2 dní odíde 10 adminov. Kebyže je to za mesiac, tak dobre. Možno, že mali rozdelené dôvody, možno škola, hej. Ale tuto je jasne vidieť, že to bolo proti Matýskovi. A tu máte aj dôkaz, v podstate to je dôkaz aj toho, že ja si tie veci, čo tu správam, nevymýšľam. Ale vážne, v podstate, keď 10 adminov odišlo za 2 dní, ja som odišiel, ešte niekoľko ľudí odišlo, tak asi vám všetkým podľa mňa dopne, že Matýsek není asi správna osoba na to, aby bol majiteľ, keď niekoľko z nás odišlo. Jo, tuto je tá dlhá správa od Xera, hej, ja vám tu sem hodím, čo som poslal. Jo, ja som si to potom prečítal, potom sme to začali riešiť. A jak sme to začali riešiť, tak nám Matýsek pomazal 500 správ. A ja som dostal následne ban, dobre, k tomu sa ešte dostanem. Ale jo, tu máte komunikáciu Xera a Terky. Jo, a máte tam v podstate tie veci, jo. A tu je tá dlhá správa od Terky, ktorú poprosím vás, ak to čítate, tak si ju povinne, poprosím vás, prečítajte. Do toho Borec sa mi tak skoro rozbrečil, že jak ho to mrzí a že tě měl částečně rád, že mu je líto, že si odešel a že ho nasral, že kafe dělal to, co dělal a že aby se po dnešku uklidnil, bude muset jít do gymu zvedat 200 kg. Mám na to nejako reagovať, akože, alebo ja neviem, čo vám mám na to povedať. Proste, kámo, ak týpek tvrdí, že bude zvedať 200 kg, aby sa ukludnil, lebo je mu to ľúto, že odchádzajú admini, alebo teda konkrétne kafe, tak kámo, sorry, ale aby sa... Toto som hovoril asi, keď som mal 5. No dobre, keď som mal 5, som to ešte nehovoril, ale čo ja viem, keď som mal tak 7... Keď som mal 7, tak som to spravil, že dneska budem zdvíhať 200 kg. Proste, kámo, doslova Terka dala moju emóciu. Bro, koho to zajíma? Doslova, koho to zajíma? To je tak jedno všetkým. A pak Domax dělal to stejný a že ho to dost nasralo a když jsem řekla, že s váma celkem baví, tak by řekl, no jako se s nima moc neznám a jsem za to celkem rád XD. Akože, jo, a tam máte tie 3 vety, či... Jo, no proste, chápeme sa, to si prečítajte tiež. Proste, kámo, skoro sa Matýsek rozplakal, lebo niekoľko odišlo adminov, alebo teda konkrétne Xero a Kafe, ktorí boli hlavní toho odchodu. A kámo, hlavne, že mne je to jedno, veď to je v pohode, dobre, čau, ja si ten server upravím, aby bol proste dobrý, hej, to bude najlepší server, jo, a asi to úplne nezvláda, keď toto musel robiť takýto kol. Akože sorry, ale ja si tak dám z Matýska piču. Lebo akože, aby si toto robil, to už musíš byť iné decko. Dobre, to je v podstate všetko, čo by som k tomu povedal. Ak máte nejaký názor na to, buď dobrý alebo zlý, ja berem každý názor, napíšeme ho do komentáru. Nič nebudem mazať, hej. Úplne v pohode. Budem sa pokúsiť na všetko odpovedať. A takto.
ešte na koniec videa vám chcem poďakovať všetkým, že máme toľko zliadnutí akože na videách, hej, proste ten Nexus vážne toho vypálilo, ale hovorím, tá úroveň RPčka, čo je na videách, už v hre není, lebo niekoľko adminov odišlo, už tam nie som v podstate ani ja, čož nehovorím, že ja som to RPčko nejako zlepšoval, ale ja som vedel RPiť, hej, tým pádom, kto vie RPiť, tak to RPčko iba zlepšuje. Nakoniec vám chcem v podstate poďakovať za tú aktivitu. Kebyže niekoho zaujíma, jak pôjdem ďalej, tak momentálne robím vlastný server ale to v ďalšom videu, hej, ale hovorím, mrk, bude to nový server, bude tam whitelist, takže to bude iba pre ľudí na Discorde a bude tam ešte na tom Discorde bude whitelist, takže to bude vážne podľa mňa dobrý server. A jo, chcem ešte poďakovať každému, kto tam v podstate RPil doteraz. Nechcem poďakovať Matiskovi alebo Zodixovi, hej, proste to boli ľudia, ktorí to RPčko proste iba ťahali dole. Jo, v podstate ešte dojde k tomu, že ja v podstate následne, jak sme to riešili a Matisek vymazal tých 500 správ, ja som dostal ban a ban akože z Discordu, tak ja som rýchlo písal Zodixovi, že nech dá Matiskovi dole práva, lebo mi Matisek dal ban, nie, keď sme sa tam hádali s Matiskom a dostanem ban, tak asi logicky rozmýšľam, že mi to dal Matisek, nie? A Zodix, ja som mu volali sme spolu asi, čo ja viem, minútu alebo dve a Zodixovi som začal hovoriť, že nech mu dá dole práve, nie, lebo mi dal ban a Zodix hneď začal, že jak si môžeš byť tak istý, že ti dal ban, sorry, ale keď sa s niekým hádam a on je v A-týme a dostanem ban, tak rozmýšľam, že mi to dal práve on, nie, ale on hneď také, že nie, ja som ti dal ten ban, čož neviem, či je pravda, ale ak mi ho dal Zodix, tak okej, dal mi ban a opýtal som sa ho na dôvod, prečo som dostal ban. Jeho názor na to, dôvod môjho banu je, že doslova budem citovať, si košte za to, že mám vlastný názor, za to, že nie som ticho o tom, že Matisek je jebnutý kokot, ktorý dojebe to RPčko, tak za to som košte, hej. Takže nič som neporušil, iba za to, že som vyjadril svoj vlastný názor, som košte. Jo. A to hlasovanie BTV, čo tam bolo vtedy úplne na začiatku videa, tak to hlasovanie, jak vyšli výsledky, tak sa vymazalo, lebo tiež v podstate, sorry, ale ja sa cítim jak dobre, keď sme boli Československo a boli takí pekní ľudia, volajú sa, že Rusi, tak ja sa tak cítim, my sme proste utláčaní za to, že nemáme radi Matiska, jo, to je v podstate, k tomu by som to prirovnal. Ja hovorím, ďakujem za aktivitu, ďakujem všetkým, ktorí tam RPili na Nexuse, ktorí to RPčko zlepšovali, že to RPčko bolo na úrovni a hovorím, nezakazujem vám tam hrať, choďte si to vyskúšať sami, ale nečakajte to RPčko na videách. Nakoniec videa som sa ešte rozhodol, že tu v podstate budete mať minútové videjko o tom, že v podstate moju rozlúčku s Nexusom a nie je to akože moja rozlúčka s A-teamom, s tými ľuďmi, ktorí to RPčko ťahali dole. To je rozlúčka s ľuďmi, ktorí tam aktívne RPili, to RPčko dodržali na úrovni, a bola to vtedy aj sranda, čo bolo na videách, hej. Takže ďakujem vám všetkým a tu máte to video a my sa vidíme u nejakého ďalšieho videa. Čaute.